teraz idem vyhľadať niečo dobré, nejaké dobré QR kódy. QR kódy, ale ne for... Obrázky, no poď. Ukážem vám 100%, ne 100%. To bol ten starý. Niektoré sú akože... Tieto dva si naskenujte. Tieto sú reálne. To viem 100%. Aj toto je real. To si naskenujte. Toto je dobré. Tuto máte všetky kódy. 7 ich, ako vidíte. Sú aj ich viac, neviem ešte, pozriem sa. Tento asi máte. Jo, tento Spike ešte. Toto. Jo, ešte to tam bolo, si myslím, takže to. Zaujali ma dejiny na rozdiel od keď som chodil do školy, čo som nenávidel, neznášal. Tak teraz sa doštudúvaš. Lebo niektoré sú také fejkové. Príklad toto je real, to je si ho naskenujte. Môžeme spomenúť, že môžeme zámer dokumentov sú. Dobre, ďalšie čo to máme. Dá sa veľa tam nájsť paralel s dneškom a dá sa poučiť. To je pravda, dokonca niektoré aj s dejom zaujímavým. Toto mení. Real. Adam, Braňo, a druhé súťažné kolo. A do druhého súťažného kola ideme dnes s týmito témami. Petržalka. Scan to see your gallery. Scan. Počkať. Ja skúšam sa to naskenovať, vieš čo? Skenovať. Nie, dobre, ja som si to dobre. Tak takto. Skenneme, lebo ja si to musím najprv odfatiť. Dobre. Takto. Takto. Tak. Tak. Stielka. Stielačom. Ja neviem, 20 napríklad. Alebo... Nie, ja nechci 20. Niekam... Tak, tak. Kam by sme to mohli zdieľať? Gamingu prekladať. Správy asi najlepšie. K sebe. No dobre, tak správy nie sú moc dobré. Tu je. Počkaj, ne. Zase a znova musíme tu... Ale je pre Boha, to čo bude? Ja neviem. Ešte čo, radšej si ho vy naskenujte. Santa Mária, správne. 170 liam, nová téma, čo to bude? Petržalka za 200. No bude 1-2 suší, tak vidíte, ale už není. Poď. Čo to bolo za freak, aby ste vedeli? Skúsim 50, tak poďme 50. A prémiová otázka znie. Vodný kanál prechádzajúci Petržalkou na miesta, kde sa v minulosti nachádzalo Dunajské rameno. Ja toto máte týchto 8 na 4. A s týmto sa s vami môžem učiť, lebo akože nič tu není už. Není tu nič. Potom mi napíšte do komentárov, že čo vám to vyšlo. Na to potom si to aj ja pozriem. Natočím to 100% na short asi. A tak čaute.